Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta. Pekné popoludnie, priatelia. Na dnešnú témičku mi dala podnet kamarátka, s ktorou si sem tam vymeníme naše prežitky. A keď poviem, že sa budeme baviť o slzách, tak sa prosím nezľaknite. Verím, že vychytíte pár pekných, ale i zaujímavých faktov. No, poď, dávaj. A predstavte si, že o slzách sú pekné citáty, z ktorých som vybrala hneď na úvod tento. Slzy, ktoré ženy preplakali od potopy sveta, by vystačili na novú potopu. Ďalšia potopa. Hlboká myšlienka. Je to ruský citát a čo vyjadruje, nepoviem. To, čo poviem, je otázka, ktorú položím Vladovi. No. Premýšľal si, Vlado, o tom, prečo pri slove slzy sa nám vybaví niečo smutné? Podľa mňa to bude mať niečo spoločné s detstvom. Dieťa väčšinou plače kvôli tomu, lebo nevie vyjadriť svoju nespokojnosť, hej, či ho niečo bolí, alebo niečo chce, niečo, hej. Mhm. Asi s týmto, no a smútok, čo ja viem, povedzme otvorene, síce trošku morbidná vec, ale i tak pohreb, hej, prečo pláčeme, keď niekto niekoho stratí a vieme, že už je to na celý život, už sa to nebude dať vrátiť, tak Zabolí to áno. určite. Myslím, že slzy sa u nás od malička ukázali najprv, keď sme plakali. Teda boli spojené s nejakým prejavom nespokojnosti z rôznych dôvodov. Slzy, tento ľudský výbuch emócií, citeľne odburáva stres, navracia telo a myseľ do harmonie. Myslím, že to mnohí z nás tak tiež aj cítime, že majú aj slzy niekedy takúto moc. no nenadarmo sa hovorí, že poplať si a uľaví sa ti. Predstavte si, milí priatelia, tento výborný a poviem to odvážne liek, ktorý v sebe už vlastne máme, len ho niektorí z nás ešte nevieme dobre používať. Plač teda lieči, ak sa plače úprimne od smiechu, radosti, smútku a tak podobne. Ale i slzy, milí priatelia, majú svoje miesto. Preto so slzami to nepreháňajte, lebo všetkého veľa škodí. A ako? Fakt všetkého. Veru. Aj smiechu. Áno, potom boli branica a to jajaj. Potom je problém stať z postele. Toto pravidlo nemá chybu, fakt naozaj. Pozrime sa však na slzy trocha inak. Fotografka Rosalind Fisher urobila netradičný experiment. Slzy rôznych emócií dala pod mikroskop a odfotila. Zistila, že slzy smútku a slzy, ktoré roníme, keď krajáme cibuľu, vyzerajú inak. Bazálne slzy, ktoré produkuje oko samé pred vysychaním, sú odlišné od slz, ktoré produkuje oko pri úprimnom smiechu. Ľudské slzy sú vraj unikátne, podobne ako otlačky prstov či snehové vločky. Obrázky týchto fotografií sú naozaj zaujímavé. No tak tie fotografie tých slz pod mikroskopom naozaj by som chcel vidieť. Fakt to môže byť zaujímavé, lebo naozaj je pravda, že každá vločka je sama sebou. Tak ako každý máme otlačok prsta, ktorý je proste prírodou nenapodobiteľný, jednoducho každý je jedinečný. Takže verím tomu, že môže naozaj niečo také existovať. No povedzme, no však, no a máš zase nejaký citát, neukazuješ na mňa, že máš, no tak ho daj. Dobre, jeden z ďalších citátov o slzách znie: slzy sú perly, ktoré vyroníš, keď cítiš viac, ako je bežné. No je to pekné. Tak pri tomto citáte sa mi ťažko napája dnešná témička, no vedieť, čo to i o slzách, myslím, že nie je na škodu. Čím sme starší, tým plačeme menej, pretože skrývame bolesť, radosť alebo nejakú emóciu. Skôr si myslím, že je to tým, že človek už tým, že je starší, prešiel školou života, aby som to takto nazval, a je na isté podnety zo života jednoducho zvyknutý, že plakať sa jednoducho neoplatí, treba dvihnúť hlavu a ísť ďalej. Á, jasné, čiže vlastne už reaguje inak. Jasné, dieťa plače pre každú hlúposť, tínedžer je to
zase niečo iné a samozrejme dospelý človek, teraz nehovorím o 30-tníkoch, ale povedzme nejakí 50-tníci, 70-tníci, tak títo pláču úplne fakt naozaj, poviem to tak, možno zle, ale ja to takto cítim, že pláču naozaj len kvôli tomu, že už naozaj keď je veľmi zle. Sme krásni a naše slzy nás môžu aj ozdobiť, ak sa na našej tvári ukážu v ten pravý čas. Preto, priatelia, zopakujte si, ako sa plače, ak ste dlho neplakali, či už od smiechu alebo radosti. Áno, pozrite si Šílenie, Smutnú princeznu a bude. A ak je to potrebné, vyplačte sa. Ak vás nikto dlho nepohľadil, verte, náprava i úľava príde. Skôr či neskôr. Na záver vám spolu s Vladom prajeme pekný zvyšok popoludnia a lúčime sa s vami z témičky. Dovidenia. Pekný deň. Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta.